Čajte ľudia, toto je prvá séria I'm Monkey. Je to aká keby bezplatná hra, keby ste si ju chceli zahrať na telefóne, tak je to úplne zadarmo, bez internetu, nepotrebujete na to internet. A ešte k tomu je to to môžete hrať aj na počítači, ale aj na telefóne. Toto bude moja nová séria, lebo je to úplne zadarmo a bez internetu a ešte k tomu sa to nesekne. Kto to bude mať, potrebujem poradiť tieto tu veci, lebo ako ja nechápem, prečo tam je vždy ten timeout a ja neviem, čo mám robiť s tým. Ja vždy musím 4 hodiny čakať, kým sa to zrobí a to je všetko. Ja iba čakám, aby som mohol robiť až tak. A pozrite sa, keď takto mu to dáte, 5-star service from a fuzzy chef. on vám o chvíľu dá nohu. To sú hodinky. Ne, hodinky nepotrebujem. Vem ti ešte hrušku, chceš? Zobor si a daj mi nohu. A ty čo robíš? Pik. A ty ešte to robíš. Ešte ako pizza, však ja som o pizza, nie ty. Let me in! No. Hej, čau. Tak to si prehnal. Tak, tu máš. Ešte bombu. Monkey's got a killer hook. Oh, hey. Tu máš za to. A čau. Čau. Over here, buddy. Give us a wave. Čau. Hello, resident Poď primate. tu. Care to indulge a curious dream? Kámo, mne to seklo. Ne. Čo sa stalo? Ne, mne to seklo. No tak toto bude asi posledná časť. No, nie je posledná časť. Ja to skúsim reštartnúť. Volá sa to takto, vyzerá to takto. Keď sa to zapne, malo by vám vyjazdiť presne toto. Dáte iba štart. Počkajte, kým sa vám to načíta. A toto je moja obľúbená séria, lebo ako ja ešte nemám takéto série, ale veľmi mám rád, že toho slona, keď ho bijem, tak on ma zabije. A to niekedy, môžem sa mu uhnúť. A pium. Hej, slon, ja to nesmiem. Ja ti dám na uzmieranie. A počkaj. A daj mi nohu. Daj mi nohu. Díky. Dáš mi ešte raz? Díky. Mám ťa zožerať, slonovi. Hej, chceš? Almost reached me. No, a s tebou ideme robiť experiment. Tak, no počkaj. Čo sa tu modlíš teraz? Pium! Prestaň. To je môj sprej. Nebudeš tu robiť každému zle. Ten sprejom do úst. Pýtaj. Nebudeš tu robiť zle ľuďom. Keď ty budeš robiť zle ľuďom, tak ja budem robiť zle tebe. Ty budeš akože tu máš sprejom do úst. Dáš za to. Hej, kto ste? Hej, ty čo po mne to rúčaš? Tu mám. Ešte bombu. Hej, poď. Tak. Úsmev. Tak. Hej, pek. Come on, show me what you've got. Reach a little higher. Catch me strutting. No tail required. Hands off them. Tak. A teraz, kde je ten druhý? Počkaj, ja to nemôžem robiť, lebo vy by ste potom
robili. Is that how a monkey operates, or is it just luck? Hej, dobra. Daj ruku. Watch these boots. Try to keep it. Ty masz cygarety? Know what it's doing. On ma cygarety. Za to, że masz cygarety, będzie wielki trest. Teraz cię bardzo dobrą. Za to, że masz cygarety, będzie trest. Cygarety się nie fajcie. Więc kto nie fajci, niech da like autor. Bo fajci co nie ma. Jeszcze, to ten tu, orangutan, może... Ne! No, on wyszł. No nic. Idziemy go zbić. Gdzie? Tam je, już bezi. Tam tak gdzie. To tu nie otrały. Czekaj, by wyjemy policajta, to są jeszcze nie skusione. Hej, policajty! Wielki zadok mają. Okej, gdzie jest policjant? Musimy policjanta zbić. Hej ty, to Stibble. Co się mi robi w tle? Nic nie zrobił. Nie to zasekło. O, dobra, już są sedla. Ej, ty co robisz? Chodź tu. No tak, tam masz problem. Gdzieś, poczekaj. Daj mi nóżku. To za to. Nie będziesz się śmiać. No bo tutaj z policją dostaniesz. A teraz zase. Taki proaktywny budź. Karma zdarma. A ty tu co robisz? Ty chcesz dostać bombu? Knee lift, dodge. Can't No touch dobra, this. Let go typek of chce it, dostać you bombu. Tak dam ho tu. animal. If I have to eat one more zoo peanut, I'm suing. Приправлений. Ай-я! Пиу! Ба! To za to. Jeszcze nie kto? Ty tu co robisz jak pes? Bam! Jedyny kto tu jest dobry, taki policjant. Mommy, hold me. Don't touch me. Komu wstawaj! Bo cię będę bić, bo niekoniecznie. Chcesz? Kacierko! No zabił. Ej, chcesz? I zrobię taki jeden prank. Piu! Dobra. Jeszcze raz. Piu! Pik! O, to sam nie mam robić. Hej, Bessie, kamień, dam ci kamień. Bessie, kamień na ukludnienie. Say hello to my pitching arm. Nie, pracował w dwóch zrobić. Dobra, ósme kameraci. Dobra, sme kamaráti. Že sme kamaráti? Sme kamaráti. A pam! Teraz nebudem kamaráti. Hej, ja som to... Okej. Idem zrobić taki mały teścik. Że ja go zbiję, a teraz mu zrobię trubkę. Au! No nie furnasz. No tak nie. O! Haha. Wiecie co? Zapnę internet. A idziemy si... O, to je kvôli tomu, že ja som vonku. Keby si nie som vonku, tak mi ide. Čo spolu stúšte? Hej, ty čo robíš? Pium! A pýtam sa nevysmieva. Hej, čau. Hej, policajčka. No to som. Čau. Čau. Počkaj, chceš vodu? Ja ti dám papať. Ty si dobrý človek, ja ti dám trošku. Hej ty, čo tam machruješ? Hej, chceš rúšku? Nič nedám. Hej ty, chceš rúšku? Čau. Počkaj, ja policajtovi hodím do oného.
Hej, to bude dobré. Politajte! Politajte, chytej. Komu dám myš? Hej, chceš myš na papanie? Ty si kačer. To je kačer. O. Hej ty, čo sa mi smeješ? Hej, chceš? Chceš banán? Chceš banán? Chceš banán? Roll camera. Nature. Poď sem, dám ti banán. Spiam! Heads up, hairball! Ne! Ja som jej... Ďakujem. Aša! Wow! Akuratne. Stop! Oj! Bam! Bam! Pavučík, pavučík. Hej, chcete pavučíka? Mladá pani. Hej, mladá pani. Stará pani teda. Chcete hovinko? Nie, ja sa musím nejak dostať. Hej, ja už potom skipnem. Ja sa zapnem do toho. Je to jedno. Loading. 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 Takto loading. Mne už ide internet. Ide mi internet. No, nejde takto celkom, no. Zoberiem tú paličku. Za reklama. No, tak sorry za reklamu, budeme dať takú kratšiu reklamu. Takú kratšiu iba. Asi. Lebo... No, tak nič. Data sumy na nič. Musím počkať na kvestík. Hej, čo tu robíš? Díky za patík. Díky. Ty čo robíš? Hej, ty. Čo tu robíš? Ty z bombu. To sa bude dobre byť. Ne, ja si to nechám na 50. Ty čo robíš? Hneď ťa odjel. Aspoň vidíme, kto je frajer. Čo tu robíš? Čo robíš? Táto si prehnal. Berem ti opušok a idem niekoho zbiť s opuškom. Ja. No, počkaj, ja mám double to. Hej, chytaj, pip, piu. Hej, do opice sa nestrieľa. Do opice sa nestrieľa. Ja tu mám obranu. Obrana. Badge powered beatdown incoming. Čo to robíš? Oh, downtime. Ejo. Ja ťa postrelujem. Postrelujem ťa. Čo sa stalo? Nejaký iný svet tu je, či? Čo sa to stalo so mnou? Nejako som sa povracal. Že mi lepšie. Ale čo sa to stalo stadiaľ? Ja si vôbec na nič nepamätám. Ja som zistil, čo sa stalo. Nič sa nestalo. A pum! Hej, daj mi. Kde je pesinko či slonisko? O jednu minútu. Kamu, mene je totálna zima. Vonku je asi 10 stupňov, ja som vonku v Try tričku. standing upright without looking Kamu, confused. jemu to nevadí. Wow, that monkey is No poď sem. Očku klonový.
Snąłem cię złożyłem. Help. Bo idziesz do mojej nory. W tejto nore sú iba tí, ktorí neposlúchajú. Ty patríš medzi nich. Keďže ty neposlúcháš, tak dostaneš bitku. Ty dostaneš bitku. Aby toho nebolo málo, ešte ti rútim kameň do hlavy. Keď tu nejaký nájdem. Je tu nejaký kameň záfri? No. Tu je zadarmo. Ej, ty čo vstávaš? Ty čo vstávaš? I need help. Vstávať sa nemá. Ready. Ja! Bam! Aja! Fopa, šlapa. Počkaj! Nana. Ty máš cigošky. No tak to má. Cigarety vyrútim. A ty dostaneš teraz takú bitku, že až. I want out. Aja! Ja ťa zabijem. Umri. Joj, cigošky sa nemajú nosiť do tohto obchodu. Okamžite hec odo mňa. Shake Hey. it. No, Heads of them, furball. ideme na kontrolu. Ojojoj, čo som tu našiel? Drogy. Našli sa drogy. Aj voda. Keďže máte drogy, musíme vám zabaliť všetko. Slúchatka. Pre istotu aj okuliare, aby vám nepoškodili zrak. Tak, super. Tak. Aj cigarety vyhodím, tie tu nemajú čo robiť. Teraz si zoberám patik a dostaneš takú nakladačku, že ktorú si ešte nikdy nezažil. Hej, čo robíš? Ty malý parchante. Ja ti nedám môj. To je moje. Give it a taste. A to sa dá čužiť. A ty takisto. Čo sa na neho tak pozeráš? Chceš msku? No, tak máš výnimku. Ale... Show me some mischief. Oh, sharing is caring. Delicious. Dobre, a ideme ťa skontrolovať. Keď budeš čistý, máš tu byť. Čo to je? Vajíčko, to tu nechám. Máš tu niečo iné. Dobre. Ty si v pohode. Tebe vajíčko. Help. Bohužiaľ zoberiem. Tu mám zdroj na papkanie. Hej, chceš? Kto ma zbil? Ojojoj, neplačeš. Plačeš. I wanna. Keď budeš plakať, to sa s tebou nič nedá zrobiť. Kamo, a takto budeš robiť. Let me in. A Hey. camera in Monkey Paws promises a series of hilariously unpredictable snapshots. Mediocrity had a mascot. Congrats. You're hired. I've got the cage on lockdown. Máš toto. Out of reach and loving it. Ej, My okuliare. shadow's doing circles around you, champ. Tak si okuliare zober naspäť. Hurts. Consider this enrichment. Existential dread. Čo mi na to Imagine bucha? being outsmarted by Laja! No tak toto bude asi koniec dneškajšej série. Get out. Vidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ čau.